Relácia Král na ťahu otvorila novú sezónu elitným súbojom. Na jednej strane vládni poslanci Tibor Gašpar a Richard Gluck zo Smeru, na druhej strane opozícia z Progresívneho Slovenska, konkrétne Jan Hargáš a Štefan Kíš. Téma: vízia PES pre Slovensko. No namiesto vízie sme dostali tvrdý politický nárez. Richard Gluck začal s ľahkým humorom. Očakával, že to bude typická relácia, lebo, citujem, pán Hargáš v každej relácii zadrie nejakú totálnu blbosť a tvári sa, že je vtipný a určite nás to aj dnes čaká. Gluck sa ukázal ako nečakaný ťažkotonážny hráč. Oponenti na neho skákali po každej druhej vete, ale športovec Gluck sa nezlakol. A potom prišla téma, ktorú Brusel nechce počuť: Európska únia. Moderátor sa opýtal priamo, že či Smer SD zvažuje orientáciu skôr na BRICS než na únii. Gluck odpovedal bez obalu. Európska únia vznikla za úplne iným účelom ako ten, ako sa dnes politicky správa. Výbuch potlesku. A v zápätí dodal: my hovoríme veľmi jasne, že je v záujme členských štátov, aby sme jasne pomenovali veci, ktoré robí zle. Že je v ekonomickom rozklade, že je v morálnom rozklade a že je v politickom rozklade. To sú veci, ktoré snáď môžeme hovoriť. A zakončil to presne. Veď to je, ako keby opozícia mala zakázané hovoriť niečo na vládu, veď to je o tom istom. Hargáš sa ho snažil zatlačiť do kúta. Skreslene tvrdil, že Gluck vlastne povedal, že nechce byť v Európskej únii. Gluck reagoval priamo: vy fetujete tam v tom PS úplne všetci. A následne vysvetlil, že cieľom nie je odchod, ale zodpovedná kontrola. Potom prišla na rad tvrdá ekonomika. Gluck konfrontoval Štefana Kíša, bývalého šéfa útvaru hodnoty za peniaze. Pripomenul mu atómové opatrenia za Matoviča, lotériu, testovanie a pýtal sa, ako ste vypočítali tých 1000 eur, že by mali viac v každej domácnosti, ak by ste vládli vy. No odpoveď neprichádzala. Gluck pokračoval: vy ste ju. Vy ste dali pečiatku. To sú konkrétne listiny, na ktoré vy ste dali pečiatku. Aj Matovičovi na to, aby 24 miliárd trebalo konsolidovať. A potom to prišlo absolútne zničenie powerpointovej politiky progresívcov. Máte plno rečí, nemáte absolútne žiadne riešenia. Máte nejakú powerpointovú prezentáciu, ktorá má kvalitu maximálne projektu na nejakú dotáciu. To vedia. To vedia v tom progresívnom Slovensku. Kíš sa bránil, prehadzoval vinu na bývalých ministrov financií, no moderátor, Král to uťal, ale to ste, pán Kíš, ako profesionálny úradník asi predkladali tie materiály. Vy ste nejak boli proti tomu za tých vlád? A úplný záver patril opäť Gluckovi, keď spokojom dodal: som ich čítal a nechápem, ako ste vypočítali teda, že očkovacia lotéria bola OK. Politika sa ťa týka, či chceš alebo nie. Tak prestaň len pozerať a začni konať. Napíš komentár, povedz svoj názor, daj odber, hneď teraz. A nezabudni kliknúť na zvonček. Odoberaj, sleduj, zdieľaj. Toto je realita. Toto je Slovensko.